Určite už viete tú skvelú správu, že sa vraciam medzi vás. Potrebujem záznamy o všetkom, čo sa dialo počas mojej neprítomnosti. My dvaja sme skončili. Všetko viem. A ja, aj Naďa. O čom to hovoríš? O našej mame. Tak rýchlo, ako si k tejto pozícii prišiel, tak rýchlo o ňu môžeš prísť. Ty si im to povedal? Prišli na to same, že si naša mama. A dalo sa to čakať. Prečo si za nami neprišla skôr? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.